Na projektovej dokumentácii cyklochodníka začala Bansko-Bistrická samozpráva pracovať ešte v roku 2008. V apríli 2018 sme odovzdali stavenisko druhu zhotoviteľa a reálne sa začalo s výstavbou cyklotrasy, ktorá by mala mať približne 1,8 kilometra a zmluvná cena je takmer 611 tisíc eur z DPH. Výstavba cyklochodníka si vyžiadala aj výrub niekoľkých drevín. V prvej etape 8 kusov, v druhej etape ďalších 5 pôvodne vysadených drevín. Mesto prislúbilo, že na pozemkoch investora v súbehu s cyklotrasou zrealizuje náhradnú výsadbu. Nakoľko trať pokračuje v súbehu potoka, tak po celej dĺžke v súbehu potoka bude kompozitné zábradlie a na tejto istej strane bude cyklistický chodník aj osvetlený, čiže bude verejné osvetlenie, čiže vznikne naozaj veľmi pekná cestička pre obyvateľov mesta Banská Bystrica. Zmluvný termín ukončenia cyklotrasy je február 2019, ale ako už mesto v minulosti avizovalo, chceme ju dokončiť na jeseň. Práce idú podľa plánu a teda by mala byť dokončená do zimného obdobia. Na realizáciu novej takmer dvojkilometrovej trasy získalo mesto nenávratný finančný príspevok vo výške viac ako 857 tisíc eur.